Teraz v realite anketa tréner roka 2014 prezeráte na meno laureáta. Tak myslím, že máme obrovského favorita, ktorý asi teda jednoznačne v tejto ankete zvíťazil, takže dámy a páni, najlepším trénerom roku 2014 sa v ankete futbalista roka 2014 stáva Ján Kozák. Reprezentačný tým doviedol fantastickým úspechom, vynikajúcim pamätným víťazstvám, ktoré priniesli obrovskú radosť a pravú futbalovú eufóriu. Má blízko k tomu, aby dotiahol chlapcov na majstrovstvá Európy, na ktorých kedysi sám hral a získal bronzovú medailu v Taliansku 1980. Držíme palce, aby aj kvalifikačný rok 2015 bol rovnako krásny, nádherný, úspešný, s takouto radosnou pointou ako rok 2014. Dámy a páni, Ján Kozák! Cenu za standing ovation slovenskej futbalovej rodiny odovzdáva marketingový manažér Seda Sport pán Tomáš Vavro. Luciano Pavarotti raz stál v Budapešťanskej opere, tlieskali mu 55 minút a na druhý deň vyšla karikatúra, že drží stovky v rukách. Tak neviem, koľko trval tento standing ovation, ale pán tréner, vaša prvá reakcia na to, čo ste si teraz mohli vychutnať. Pekný večer. Pekný večer prajem všetkým. Tak by som chcel vám poďakovať aj za ten aplauz, ale by som chcel poďakovať všetkým, čo vydali hlas. Veľmi si toho vážim. Chcel by som poďakovať svojmu realizačnému tímu. Skutočne mám pri sebe perfektných ľudí, či už kolegov, trénerov, medicínsky tím, kuskot Janko Beniak, potom takisto aj Miško Sliško a zastrešuje to v reprezentácii najskúsenejší Robo Tomášek, takže skutočne perfektný tým ľudí, na ktorých sa môžem spoľahnúť. Mrzí ma, že beriem to ja ocenenie. Nakoľko títo ľudia skutočne takisto tvrdo pracujú, ale niečo zaplatím. Potom u mňa boli hráči stále na prvom mieste. Tak je aj teraz. Ja si veľmi vážim, že môžem s takýmito hráčmi spolupracovať. Mali skutočne skvelú minulú sezónu. Ja sa na každé stretnutie s nimi veľmi teším. Tých bodov sme získali strašne veľa, chlapci, a strašne je to ešte málo k tomu, aby sme boli vo Francúzsku. Takže keď chcete, aby som ešte o rok tu bol, by som vás poprosil, sústredte sa na futbal, žijte preňho, vyhrávajte a tým urobíte aj mne radosť, aj fanúšikom futbalu. Takže máme pred sebou ťažký rok. Máme pred sebou ťažký rok, ale verím, že spoločnými silami to zvládneme. Tiež by som chcel poďakovať svojej rodine. Je to futbalová rodina, ktorá zažila počas tých rokov so mnou strašne veľa, aj zla, aj dobrá. Stále stali pri mne a verím, že ešte im tú radosť urobím a spolu s vami postupíme na majstrovstvá Európy. Čiže ďakujem vám všetkým. Krásne a výrečné slova trénera Jána Kozáka. My Miško, želáme jedno, vy po každom vyhratom zápase na jeseň ste hovorili, že až prídu aj prehry a potom sa ukáže, aké je to mužstvo. Je krásne, že to chlapci oddiaľujú stále, že vyhrávajú, keď žiadna prehra neprichádza, to je fantastická vec. A druhá vec, vy ste nehlasovali spoločne s vašim asistentom Štefanom Tarkovičom v tejto ankete na rok 2014, čo nie je príliš typické, ale taktiež veľmi veľavravné. Takže naozaj pre vás na tom prvom mieste už sme videli hráčov od 3. po 10. miesto, ale na prvom mieste zrejme ten tím
ja som nikdy nerobil medzi deťmi nejak rozdiel. A ja si ich beriem ako svoje deti a nedalo by mi, aby som ich delil ešte na lepšieho alebo slabšieho a tak ďalej. Takže preto som nehlasoval a myslím, že tak to bolo správne v danej chvíli, pretože za minulý rok vyhral kolektív. Tak fantastický teamwork pod vedením muža, ktorý tu teraz s nami stál. Ako úspešný obhajca pozície trénera roka. Tréner roka 2014, Jan Kozák. Už sme videli, ako sme